Takže ahoj, ja som Machedavec5 a vítam vás pri ďalšom... Nie je to ďalší pár z nejakej hry. Je to tabuľka v programe Excel, každý to určite pozná, je to v základný balíček systému Windows, vlastne Microsoft Office. No, proste je to Office, Excel tak, je to určite tam tabuľky, blbosti, no, to je jedno, hej. Čiže, ja som vám chcel predstaviť nejaké asi... sa to zamotávam. Ja som vám chcel... No teraz si nespomínam, čo vám chcel povedať, dámy a páni. Proste niečo som vám chcel povedať. Už viem. Chcel by som vám ukázať môj harmonogram, čo budem robiť počas prázdnin, budem natáčať, kedy budem natáčať, ako budem natáčať, prečo budem natáčať, kvôli čomu budem natáčať. Dobre, to je jedno. No, hlavne. Teraz. Napríklad tu, hej. B2. Tak. Dáme si, že... dni, kedy budem natáčať. Hej. A ktoré budeme pýtať, že... čo budem natáčať, hej. Čiže dni, kedy budem natáčať, čiže... pondelok, hej. To si trošku posunieme. Tak. Samozrejme, tu zapíšem zle. Ešte raz. Pondelok, hej. A teraz musím písať, že útorok, teda štvrtok, piatok. Ale ak si pozrite na toto tlačítko, že môžete to rozšíriť, hej. Tak. Nám to rozšírilo. Preto Windows je taký inteligentný, čiže nám to ponúkne, ako automaticky by to museli furt rozpísať, jak písari nejaký. Tak. Tak. To si dáme do rámečku, pekne by to bolo prekrásne. Dáme si, že na prsty dáme, že takéto orámovanie. Tak. Potom. Tak. A teraz. Tak. No, dobre, to je späť. Tak. Menšie vyrušenie bolo. Čiže dni, čo budeme natáčať, keď budeme natáčať, hej. Takže pondelok by som chcel natáčať, že... Half-Life 1. Tak, 1. V útorok by som chcel venovať tým takým indie hrám, čiže si dáme, že Kula World. V stredu by som chcel začať novú sériu. Menom Portal 1 nie 41, tak ešte nie je Portal 1. Štvrtok vlastne budem teraz v priebehu, teraz kým to dohrajem všetko, tie 3 hry sa budú opakovať, čiže štvrtok bude zase Half-Life 1, nie 2, čo to napísal, tak piatok bude zase Kula World. V sobotu, ako si hádate, čo bude v sobotu, aj Windows to uhádol skôr ako Portal 1. Tak, a v nedeľu zase nebude ani jedno z toho. Nedeľa bude taká špeciálna, proste niečo extra bomba. Pretože možno príde aj kúzelník, nie, uvidíte, tam bude niečo špeciálne, tam bude vždy buď Team Fortress 2 alebo Counter-Strike s podtitulom Global Offensive, alebo tam môže byť ešte Minecraft, XY, hej, tam môže byť, hej, to môže byť hociaká hra. Proste v nedeľu to je iba na mne, alebo na vás. Čo si napíšete do komentára, to budem hrať. Podľa tých možností, čo mám, hej. To môže byť niečo online, alebo to môže byť jedno z týchto troch uvedených, hej, alebo môže to byť hociaká hra, to je jedno. Proste v nedeľu si napíšete, čo chcete, aby som hral. No tak kedy... Povedzme, že v týchto troch dňoch pod videom, hej, v komentároch si napíšete, čo by som mal hrať v nedeľu, takisto, no tak v týchto tu 4 dňoch, hej. Pokiaľ je to niečo, čo už som stiahoval, nech si to stiahne, alebo viete čo? Tak to robím. Zatiaľ to urobíme tak, že ja budem hrať proste jedno z
týchto troch hier každú nedeľu. Dobre. Toto by sme mali. Ten harmonogram, čo budem robiť cez cez prázdniny. Ale čo sa stane, určite bude tam otázka, čo sa stane, ak nejakú tú hru dohrajem. Tak, rozhodujem sa. Ak dohrajem Half-Life jednotku, by som chcel súvisle prejsť na druhé pokračovanie Half-Life, ktoré zatiaľ nepoviem. Uvidíte to, je to podtitul BS, hej? Je to skrátka. Keď dohrajem Kula World, tak by som chcel začať Ghost in the Shell, to je ďalšia indie hra z 98. Potom, keď by som náhodou dohral Portal 1, tak nárad príde Portal 2. Hej, a zase Half-Life Blue Shift. Fuck, ja som to presadil, nevadí. Potom by išlo toto, zase Portal 2. A zase by tam išlo nejaký Team Fortress, Counter-Strike, Minecraft, alebo nejaká hra, zase napríklad super hry, alebo či také, hej, proste tam zase niečo bude. Ešte to si pekne orámujeme. Prečo? Pretože môžeme. Tak, toto si orámujem, tak. Ja že toto si orámujem. Urobím si to ešte raz, tak. Toto. Tak si to rámujem. A ešte special. Toto. A môže byť aj toto. Môže byť aj toto. Môže byť aj toto. Aj toto môžeme rámovať. Tak. Máme rámečky. Takže toto je špeciálny môj harmonogram, čo urobím. Čo budem točiť cez víkend. Čo budem točiť cez prázdniny. Budem sa to snažiť dodržiavať. Ak by náhodou napríklad v útorok nevyšiel pár na Kula World, tak v stredu naložím Portal 1 a potom napríklad môže sa stať, že natočím Kula World, ale si neviem to uploadnúť, alebo proste ráno natočím, natočím. Bude to natočené, uložené na mojom, bude to bezpečné v safe na mojom disku. Potom niekde odídem, prídem až večer, nemám to vyrenderované, nemám to proste ani vyrenderované, ani uploadnuté, čiže to v útorok nepôjde na YouTube. Čiže v stredu natočím Portal 1, počas toho ako budem vlastne ešte pred portálom, keď začnem nahrávať, si vyrenderujem Kula World z útorka, zapnem si YouTube, zapnem si náš channel, dám upload, bude sa to pekne uploadovať, 94 minút, to je jedno, proste to bude uploadovať nejakú dobu, počas ktorej budeme začať Portal 1. Čiže ako v čase, keď budeme nahrávať Portal 1, bude sa uploadovať Kula World. To isté, keď sa mi stalo v stredu, že natočím, ale nestihnem uploadnúť, čiže v štvrtok bude Half-Life 1 a po nej bude Portal 2. Všetko jasné? Všetko jasné. Kto to pochopili dobre, kto to nepochopil, pozrite si toto video ešte raz, dúfam, že to bude vám dávať zmysel. Keď sa toto náhodou neuploadovalo, tak to neviem, čo budem robiť, dúfam, že to uploadnem. Ak by 2 dní nebolo video, tak to neviem, lebo 2 za sebou videá by sa mi nechcel uploadovať. V takom prípade ma môžete ukameňovať. Gold, keď by náhodou, tak som goldový, hej. Ak by náhodou nebolo video, 2 alebo 3 dní posledne máš povolenie ma ukameňovať, to je jedno. A to nie je jedno, hej. No uvidíme, jak to vyriešime. Keď nastane táto situácia, budeme ju takto vyriešiť, teraz nejako by som ju vyriešil, lebo teraz táto situácia nenastala. Ja teraz, u mňa už dochádza rozpráv. Vlášky, keď si dochádzajú. Či dúfam, že ste to pochopili. Tak, ešte zhrnutie. Toto je môj harmonogram. Ak by sa v útorok nebolo video, ak v jeden deň nebolo video, bude vydané nasledujúci deň.
Čiže Kulabord, keby som niekto dal útorok, bude v stredu po portáli 1. Ak by som 2 dní nevydal videjko, tak neviem. Tak proste bude, napríklad v stredu budete mať 2 portály. Keby som nevydal v stredu jeden portál, hej, ani v štvrtok, ani v piatok, tak zase v sobotu budú 2 portály. 2 diely za sebou. No. Čiže tak som to zhrnul, v nedeľu možno bude 1, možno 2 videjka. Uvidíme, jak to budeme stíhať. Proste človek mieni, Pán Boh mení. Čiže tak. Dúfam, že si to pochopili. Ak áno, dajte nám like, koment, odber, subscribe. Nezabudnite napísať nejaký ten pekný komentár. Upozorňujem pekný. Ak si to nepochopili, tak dajte like a koment. Nech vám to vysvetlím. Ešte raz. Takže do ďalšieho dielu sa... Vlastne toto je taký vlog, čiže to nebude ďalší diel. Možno uvidíme. Ja som to chcel pôvodne urobiť na takých 5 minút videjkov, vidím, že tu mám 11 minút, čiže som to úspešne predĺžil. Čiže... No... No, čus. Dobre, stačí. Blablabla. Čus.